Ahojte všetci, dneska si otvoríme tento nadúpaný JRL Diamante Lamborghini strojček, takže ak ťa zaujíma, aký má dizajn, výkon a všetko ostatné, pokračuj v pozeraní tohto videa. Balenie vyzerá tak prémiovo, predsa len snažili sa to urobiť na štýl Lamborghini automobily. Zaujímavé. Prvýkrát, keď som videl tento collab, tak som bol celkom prekvapený. Prišlo mi to celkom také gíčové. Každopádne uvidíme, čo bude v krabici. Najskôr si pozrieme, čo to tu máme. V tomto balení je kontúrovací strojček a strojček na fejdovanie, potom je tu cleaning brush, šrobovačík na uťahovanie, blade reset tool. Tieto nové strojčeky majú nastavenie čepelí už veľmi jednoduché. Dáte si tam presne taký ten nastavec na nastavenie čepielok a jednoducho veľmi posuniete, máte vybavené. Je tu 11 nastavcov, potom sú tu dvakrát stanice na nabíjanie a samozrejme dvakrát nabíjací adapter. OK. Čo tu máme ďalej? Čo sa týka tých nabíjacích staníc, tak majú patentovaný nejaký systém Reset IQ Charge. Čo som sa dočítal, tak je to v podstate to, že tá nabíjacia stanica si vie určiť, koľko percent batérie má ten holiaci strojček a na základe toho tam púšťa prúd. Čiže vie to predĺžiť životnosť batérie a myslím si, že to je super a je to bonus k týmto strojčekom. Ešte tu máme na krabici písané, že je to ultra low noise, čiže ultra tiché. Nepoznám tichšie holiace strojčeky ako sú JRL. Naozaj, keď ho používate dlhšiu dobu, dajme tomu rok a pol, tak stále ide potichu. V porovnaní s ostatnými strojčekmi, ako je Val alebo Andis som neskúšal, ale čo ja som používal, tak je Gamma, tak to keď používate, dajme tomu 2-3 mesiace, tak už je tam cítiť a počuť to opotrebovanie. Začne to byť fakt, že veľmi hlučné, ale tieto JRL strojčeky sú podľa mňa v tomto veľmi kvalitné a veľmi dobré, keďže sa im nezvyšuje tá hlučnosť aj po dlhšom používaní, takže to je úplne super. Čo sa týka batérie, vydrží 4 hodinky ten strojček, je tam aj LED display, ktorý ukazuje, koľko ešte hodín batérie ostáva. Charging time, keď to máte zapnuté na tom režime fast charging, tak to trvá 2,5 hodiny. A keď to máte na tom inteligentnom, na tom EQ Charge, čo vám šetrí životnosť tej batérie, tak trvá nabitie 5 hodín. Každopádne, čo sa týka týchto informácií, čo som vyzistil zatiaľ iba z balenia, ešte veľmi dôležitá informácia, že sú dve farby. Jedna je čierna, a druhá je žltá. Tú žltú som videl naživo, pretože môj kolega s ňou strihal. Toto mi požičal strojčeky iba do videa, takže... Ale som zvedavý veľmi na túto krásnu čiernu. To nič nepokazíte. Tá žltá je taká výraznejšia, ale má to niečo do seba. Úprimne, viacej sa mi zatiaľ páči táto žltá, lebo je to niečo také iné. No ale ja si ho tu takto odložím, potom si ho rozbalíme a pozrieme si aj ten. No a poďme na tento. Som zvedavý veľmi. Ideme na to. Diamante Lamborghini Professional Clipper Trimmer. OK. Nechcem to moc pokaziť. OK. Let's go. Čo tu máme? Máme tu letačík. Potom oni vlastne vydali aj v tejto edícii tieto fény, ale čo ja viem, kebyže urobia v tejto edícii také, oni majú ešte také úzke tie fény, tak tie by mohli vyzerať fajn, čo majú taký krajší dizajn, ale toto je moc veľký, podľa mňa nepraktický fén. Ťažko povedať, že aký má výkon a ako fúka, ale za mňa mohli urobiť radšej presne tie druhé v takomto štýle a dizajne. Nás nezajíma momentálne. Začneme tými nabíjacími stanicami, hej. Tu je jedna. A tam to je dobre vidno, že to preostruje. Tu je druhá.
Toto bude asi na holiaci strojček, lebo je taká väčšia. Začneme konturovacím. Very nice. Akože táto čierna je tiež solidná. Asi sa mi aj viac páči ako tá žltá. Ale takto. Matná čierna, tu krásny znak Lamborghini. Na tých žltých mi to príde také už moc asi načačkané. A menej ten znak Lamborghini je tak menej výrazný, keďže ten strojček je celý žltý, ale tieto sú naozaj, že hrajú tak lepšie podľa mňa. Nice. Dáme dole krytku. Opa. Rozmýšľam, že na čo sú tu tieto dva otvory, ale to je asi na ten zero gap. Čo som chcel ukázať, tu sú vlastne semka máte úplne také malinké dieročky a na to je taký šrobovačík a vlastne vy si iba dotiahnete. Je to úplne jednoduché, nemusíte nič povolovať, ani odšrobovať hlavicu, nič, je to úplne jednoduché. Stačí iba zobrať ten šrobovačík a semka si to doštelujete a môžete urobiť zero gap. Ešte raz, čo je zero gap, to je vlastne, že si dáte úplne na úplnú nulu ten strojček, aby sa vám robili lepšie kontúry a tak ďalej. Naozaj, nemusel som ho dochytať, teraz bude celý zapackaný. Akože packy sa tam držia dosť, ešte raz, hej. Zastrihávač trimmer. Skúsime hlasitosť. Počúvajte ten zvuk, ja už som mal skúsenosť s tými žltými, takže čo poviete? To chytíte do ruky a nemám čo viac k tomu povedať. Silnejší konturovací strojček som zatiaľ nedržal v ruke. Má 8200 otáčok. 8200 otáčok konturovací strojček. To je sila. Ja som bol veľmi prekvapený, že dokázali napchať do tohto malého strojčeka toľko otáčok. A je to úplne vlastne to isté, ako má tento holiaci strojček. Počkajte, 8200, ak sa nemýlim, dúfam, že sa nepomýlil. Tu máme. 8200 otáčok má tento malinký konturovací strojček. Viete, čo to je? S tým sa robia neskutočné kontúry. Fakt, že neskutočné kontúry. Si vezmite, že tento malý strojček má rovnaký výkon ako tento veľký a tu sa dostaneme o chvíľku a tento má ako keby dva režimy. Jeden je 6500 otáčok a druhý je tých 8200 otáčok. Kvôli čomu sú dva režimy v holiacich strojčekoch? Kvôli tomu, keď idete do dlhých vlasov, tak si radšej prepnete vyšší výkon, aby vám rýchlejšie odstrihlo tie vlasy, jednoduchšie a ľahšie, aby vám odstrihlo tie vlasy. A keď idete fejdovať, tak je vám zbytočný taký veľký výkon, lebo čím nižší výkon, tým viac sa vám odpúšťajú všetky chyby vo fejde. Čiže preto sú dva režimy v zapínaní tohto strojčeka. No a poďme na otvorenie holiaceho strojčeka, toho hlavného. Wow, OK. Tu ešte odlepíme. Hop. Tu je vlastne vidieť tú batériu. Je to aj na konturovacom? Nie, tu nie je displej. Iba na tom veľkom strojčeku je displej. Bum. Nádhera. Wow. Keď sa pozriete na to spracovanie, to je matná čierna s týmto zlatým logom. Fakt, že vyzerá veľmi, veľmi decentne. Nie gíčovo, ako som si na začiatku myslel, že tieto strojčeky budú gíčové. A za mňa krásny kolab, aj keď neviem, čo má moc Lamborghini spoločné s barbermi. Akurát teraz pozerám ale, že tu sú také jemné fláčiky na tom logu, ako keby hrdzavelo. Vám to ukážem potom zbližšia. Mám iba jednu kameru, takže žiaľ takto, ale ešte raz. Na pocit v ruke sú ťažšie ako GRL Onyx, ale výkon je v týchto fakt, že najsilnejší. Toto sú asi momentálne najsilnejšie, nie asi, ale určite najsilnejšie holiace strojčeky, čo som kedy používal. A uvidíme, keď ich budem dlhšiu dobu používať. Čo sa mi ľúbi na GRL je ešte to, že majú vyriešené to, že sa neprehrievajú moc. Naozaj môžete striedať celý deň alebo hodinu v kuse a bude to akože teplejšie tá čepeľ, ale nebude že horúca
ako napríklad na Game. Fakt, že JRL veľa produktov má veľmi dobre spracovaných a veľmi dobre vymyslených. Môžeme si spraviť test hlučnosti, takže ešte raz počúvate toto Lamborghini. To je vlastne ten prvý stupeň a teraz prepneme na vyšší výkon. Počujete taký ten zvuk, to je, no cítiť z toho silu, akože keď ho zapnete, tento strojček, tak fakt, že je cítiť z toho silu. Skúsime ešte raz. A bum, vlasy preč, do hola. A ako môžete vidieť, hej, tu na dole, Adam to preostrí, lebo ma šlak trafínač. Tu na dole je ten displej, kde vám ukazuje čas. Kde vám ukazuje čas, koľko vám ostáva ešte batérie. Čo tu máme ešte balení. Nejaké papiere. Potom je tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 nastavcov. Vyskúšam s nimi strihať, uvidíme, že ako to pôjde. Tak to nejako vyzerá. Hop, hádam, to je pekne vidno. To je vlastne šrobovačík na ten Zero Gap. Máme tu olejček, šrobovačík na uvoľnenie hlavice, na čistenie, keď si chcete vyčistiť strojček, tak odšrobujete hlavicu a môžete si vyčistiť strojček. No a to je všetko k tomuto baleniu. Ešte, čo si môžeme porovnať, je teda tento žltý krasoň. Tento išiel jednoducho, opa! Čo si nám vypadlo, ukáž. Ako hovorím, tento som už videl, hej. Čiže pre mňa žiadne prekvapenie. Škoda, som ti nabíjacie stanice nezabral. Žltý, bum. Povedzte sami. Kebyže tento matne žltý, tak tiež by to bolo podľa mňa úplne o inom. Pozrite sa. Matná čierna alebo žltá lesklá. Už povedzte vy sami. A keď si porovnáme konturovacie, nech sa páči. Čiže aj tu sa mi páči, ako je malinkým Lamborghini nápis tu pri tej hlavici. Takže vymysleli to fajn. Ten tvar vám môže pripomínať tvar diamantu, ako môžete vidieť. Čiže aj preto diamante. Tieto Lamborghini strojčeky sú fakt, že limitovaná edícia, pretože keď som kúkal momentálne JRL oficiálnu stránku, tak už sa nepredávajú. Už sú iba, že diamante a je to bez loga Lamborghini a je tam logo JRL, takže páčia sa mi aj tie. Toto je možno taká limitka, viac pravdepodobne už sa nebudú dať kúpiť, keď sa vypredajú tieto Lamborghini, čiže taká limitovaná edícia, no. Čo sa týka ceny týchto holiacich strojčekov tejto sady, tak viete ich kúpiť od 300 do 400 eur. Záleží v akom obchode. Na Slovensku, v Poľsku viem, že sú niekde lacnejšie, niekde drahšie, takže cenovka je od tých 300 do 400 eur. A poďme si to teda zhrnúť. Za mňa, ako hovorím, sú veľmi štýlové, výkonné, naozaj sú tiché. To je veľmi dôležité pri klientoch mať tichý strojček a aby vám dlho vydržal. Aby vám vydržala dlho batéria počas toho dňa, nech sa vám len tak z ničoho nič nevybije a aby ste mohli ostriať čo najviac klientov. Výkonovo naozaj veľmi silný stroj a za tie peniaze to naozaj neolutujete. Jednoznačne JRL je tá značka, ktorá vás nikdy nesklame. Aspoň mňa, z osobnej skúsenosti mňa zatiaľ nikdy nesklamala, čiže určite choďte do toho. Majú zaslúžený názov Lamborghini, pretože je to podľa mňa momentálne jednotka na tomto trhu a sú výnimočné, ako je aj výnimočné auto Lamborghini, tak sú výnimočné aj tieto strojčeky. Ak chceš vidieť viac takýchto videí do budúcna, nezabudni dať odber a vidíme sa na budúce. Čau.